Výrobca machových stien, obrazov Machár. A tak ďalej. Machár. A volá sa Jozef Gajdo Šechter. No a teraz poďme k tomu, že z čoho to žije. Takže machové steny sa vyrábajú zo stabilizovaného machu. Ten mach naozaj rastol v lese. Sú to súkromné plantáže, súkromné lesy. A vlastne prechádza zložitým procesom stabilizácie, kde je vlastne nahradená tá voda v tej rastline tou stabilizačnou látkou. Tým pádom je tá stena machová, alebo mach celkovo stabilizovaný je úplne bezúdržbový. A aby sme o tom iba nerozprávali, my to tu máme na ukážku. Tak to prinesme, aby sme vedeli, o čom hovorí. Jozef, to je živý mechanizmus, nie je to žiadna hubka, špongia, natretá na zeleno, nič. Je to normálne reálny mach, ktorý rástol. Tak, takže to má v sebe vodu. Teda? Je zo Škandinávie, z Fínska. Fínsky sobí mach. Preto sobí mach, lebo je to vlastne potrava pre soby. Je to bezúdržbové. Bezúdržbové. V žiadnom prípade sa to nesmie zalievať, lebo vlastne tá stabilizačná látka by sa vymila. A ako dlho to vydrží žiť na tej stene? V rádoch rokov, 8 až 15 rokov v závislosti. Každý v interiéri, hej, doma máme inú vlhkosť, inak sa vetra. Potrebuje to, čo potrebujú bežne rastliny k životu, slnko, svetlo, môžete voda, to mať v pivnici, práve že ešte to slnko, to UV žiarenie, je to ako s nábytkom, hej, že keď vám svetlo svieti. Ak máte dobrý vlhký byt, vydrží dlhšie. Áno, ale ja sa možno opýtam za tých, ktorí by chceli veľké plochy, teda nie len takéto maličké. Ak sa niekde lokálne niečo už poruší, dožije to, uhynie to, dá sa to aj lokálne vymeniť, alebo musím celú stenu? Dá sa to vymeniť, keď robíme v reštaurácii nejaké machové steny, detičky samozrejme to majú tendenciu keď trhať. Keď nedajú nájsť tým deťom. Tak, takže vieme prísť a vymeniť. Takzvané sobie deti, pravda, ten kúsok. A je pravda, že každý sa chce toho dá, samozrejme dotýkať, je to lákavé, je to prenádherné v interiéri. Tieto dva obrazy, to je zase Francúzsko pôvod, plochy ako včetkový mach. To hneď Lemach, takzvaný. Lemaš. Ale v podstate tá štruktúra a tá hmota je tá istá. A odkiaľ ešte beriete mach? Lebo to sú špecializované farmy a sú len teda európske? Alebo aj v Ázii? Šaňomach. To by som klamal, keby som povedal, že v Ázii nie sú, ale používam len naozaj overené. Áno. Lebo tých výrobcov je určite strašne veľa a každý jej tú stabilizáciu aj odflakne, aby to bolo lacnejšie, ale je to na úkor potom tej životnosti. Jožko, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Všetko dobré, nech sa vám darí. Majte sa pekne. Všetko dobré, ešte si sadnite na chvíľočku. Keby som mala voľnú stenu a ja to chcem, ale nemám.